Tak vás srdečne vítam. Tak pozrite, defekty sú stále defektami, nič sa nezmenilo, pretože v piatok večer sa nám to stalo. Sobotu, nedeľu zatvorené, v pondelok som natáčal, útorok som sa tam vybral, báť, že štátny sviatok, to ma ani vlastne nenapadlo, že je nejaký štátny sviatok, takže nič. A dneska je streda a dneska sa tam určite už vyberem, sľubujem. No a kým si tu ja behám kadetade po poli a po pneuservisoch, tak mi docela pekná burina narástla na dvore. Pozrite sa, mám tu síce dlažbu. Toto som už zoškrábal, aby som sa aspoň donútra dostal. Ale takáto pekná burinka mi tu narástla, lebo som sa venoval iným veciam, takže ideme sa troška povenovať aj údržbárskym prácam na vlastnom príbytku. Takže tento týždeň určite budem čistiť, tým, že je po daždi, to veľmi dobre totiž ide, budem čistiť tieto moje zaburinené plochy. Tak ja idem splniť tú základnú a hlavnú úlohu dnešného dňa, čo som chcel, a to je vlastne odnes kolesa na opravu do pneuservisu. Zistil som inak, že toto traktorové mám prerazené z boku. To vôbec neviem, ako som k tomu prišiel a kde. To mi zrazu len strelilo na rovnom asfaltovom úseku. Toto bude nejaká taká bežná závada, no ale mám aj na štvorkolke defekt, čiže robím 3 muchy jednou ranou. A aby boli 4 tie muchy, tak ešte susedka moja milovaná mi zavolala, že chce tekvicu, tak som jej vybral tú najväčšiu, najkrajšiu a nesem jej tekvicu, lebo oni majú tento víkend už Halloween. Tak ideme na to. Joska, poď, nastupuj, ideme. Tak si tu ja idem s mojim krkavčekom, ale to není len tak, že kolieska, tekvica, Josephine a krkavec. Ja už to využijem a hlavne spravím si taký môj vytúžený výlet. Ja som strašne chcel ísť s krkavcom na dlhšiu jazdu, krížom, polia, lesy, lúky a ešte je aj blato, čo viac si môžem priať. Čiže idem s krkavcom preto, aby sme si dobre skúti zajazdili. Ono to je nejakých 15 km tam, 15 naspäť, čiže čaká ma 30 km na krkavci, tak si to spolu vychutnáme. Tekvica dorazila na miesto, mladý pane, môžete vykladať. Tu má Joska kamaráta inak, veľkého. Čiže si neprišiel vybrať, zobral som ti tú najväčšiu. OK, Joska, ideme, poď ho. Thank you.
kolesa sú v správnych rukách tam, kde majú byť. Akurát tým, že je Fairont, tak samozrejme tak skoro sa ich nedočkám. Ale není to problém firmy, môjho obľúbeného Medagra, ale je to problém toho, že chodím na Fairont. No, tak mi treba. No, tak ja som konečne Medagro hneď na druhý deň. Ani som sa nenazdal. Kolieska hotové. Čo to bolo? Čau. Defekcieky. A prezraď mi, kde bol, vieš alebo nevieš? Na duši. Lebo mne to fučalo okolo ventilu a toto je neškodné? To nemáš roztrhnuté, nie. Ale hej, mal si tam dieru v duši, tuto. Áno. Ale že si tam mal aj dušu. Ja som myslel, že tam nemáš dušu. A ja som si myslel, ja som zostal prekvapený, keď som myslel, že tam je od novoty duša. Tá bola pichnutá. Hento, lebo na staršom traktore mám bezdušové, tak ma prekvapilo, že tu je duša. To máš len zatrhnuté, takže tá je to nefúčalo nič. Len si to tam bolo, čo prepichlo tú dušu. Tak je to traktor, ktorý pracuje. No dobre, čiže nevíme, čo sa stalo, ale je to opravené. No? Dobre, výborne, ďakujem. No, tuto mi to len prosím ťa opri, idem zobrať druhu. A tu ste dali novú dušu asi, že? Však to je Made in Ragan. Tak toto malo vyzerať. Výborne. Dobre, ďakujeme pekne. Joza, kotulaj. No, vlečička tu už tužobne očakáva svoje koliesko. Šupky, rúbky. Von z chalúbky. Poďte, kolieska. Čau, koliesko dáme na kakavca. Toto našťastie nie je také ťažké. Čo si tu vyhadzujete z kopytka? No, tak troška obsedte. No čaute, ani netušíte, že sa vám hlásim po dlhej dobe, pretože posledné video, čo sme spolu videli, bolo piatok 13. A ak si myslíte, že to skončilo piatkom 13. a ďalej nepokračovalo, tak to nie je pravda, pretože v zápätí nasledujúci týždeň mi odišla kamera GoPročka definitívne a už som vám nedokázal natočiť nič. Najprv som si myslel, že baterka, spravil som test, zohnal som si baterku, vyskúšal som, nebolo to baterkou, takže som si objednal novú kameru. Teraz keď prišla, konečne prišla a teraz sa vás srdečne vás zdravím z mojej novej kamery. No. A nemyslíte si zatiaľ, kým teda som toto všetko riešil, tak som nezahálal, okrem toho, že sme veselo natáčali Farmu 15, tak ja som sa pustil do kosenia, tak tuto vidíte spodnú lúku pri ceste som pokosil, už mi to tu schne, už by som mohol aj riadkovať, ale ja mám výnimočne po 3 dňoch, čo som nebol doma, mám 2 dní voľné, ktoré môžem venovať koseniu, takže idem na to. Tak Charlie ma tu už trpezlivo 2 dní čaká, lebo 2 dní, pred 2 dňami som ho tu odparkoval, ako vidíte, toto už má pomaly aj suché. A vlastne som musel odísť na 2 dní, takže pokračujeme. Toto je naša druhá lúčka, ideme na ňu. No tak ja už som na druhej lúčke, tak ideme sa zahryznúť do druhej lúky. Ďalšia lúčka hotová, ideme na tretiu, teda takúže najväčšiu. Tak sme sa s Josephine a s Charliem hreje pocit dobre vykonanej práce. Ide sa na ďalšiu lúčku. No tak dneska je tu nový pekný deň, ja už mám doma všetko porobené a letím kosiť.
idem kosiť takú starinu, ktorú som už mal mať dávno pokosenú, ale aj ja v úvodzovkách ideálny, čo je úplná hovadina, hej. Ale aj ja, ideálny hospodár, robím občas veci, ktoré som už dávno mal mať hotové, proste nestíham, tak jak vy. Takže dôležité je to urobiť. Už keď sa to nepodarilo načas, tak aspoň neskôr. Takže uvidíte, akú starinu ideme teraz kosiť. Beriem si krkavčeka, osedlávam krkavčeka a letíme tam. Potešte sa pohľadom na moje dvojčatka. Ideme natankovať. Teraz si pripadám jak tankovacie lietadlo. Natankujeme Charlieho a ideme makať ďalej. Čaute priatelia, tak ja mám technickú novinku. Si predstavte, že ja mám diaľkové ovládanie na mobile, na moju GoPročku, čiže malo by vám to prinášať úplne iné zábery ako doteraz, úplne nové. Samozrejme aj tie staré, nezabudneme na ne, ale iné možnosti nahrávania mi to prináša. Tak idem to skúšať, dobre? Tak či zbadáte nejaký rozdiel a nejakú zmenu. No a pre vás taká informácia, pre vás, ktorým sa tiež podarí takúto starú lúku kosiť, tak nie je to veľmi dobré seno už pre kravy na mlieko, ale je to dobré seno určite pre koňa, ktorý potrebuje dietnú stravu, lebo celý deň nič nerobí, iba občas si ho kde tu zapriahnete. Takže pre také zvieratá, ktoré v zásade len stoja, pasú sa a robia si tie svoje veci, zvieracie a nemajú žiadny výkon, je aj takáto stará lúka pokosená veľmi vhodné krmivko. Takže určite to nevidie na nivoč, lebo je tam aj podiel mladých rastlín, hej, je tam podiel starých, je tu starý ovoz, možno si pamätáte, a ešte tam aj je. Možno si pamätáte, ja som to inak pooral
aby diviaky vlastne, aby som to po diviakoch vyrovnal. A tí diviaci si to zase našli, zase to mám celé rozbité od tých diviakov, veľmi zle sa to kosí, musím kosiť na dvojke. Takže moc som si nepomohol. Asi fakt budem musieť poriešiť tie disky. No, a tu mám starinku číslo 2. Ideme sa s Charlie zahryznúť teraz do tohto. Tým pádom budem mať stariny dokosené a už môžeme ísť pokračovať v Otavách. Teda tak. Naspäť doma, pretože blíži sa nám koniec videjka, ja musím ísť uploadovať, aby ste zajtra mali premiéru. A chcem vám ukázať, aby ste si nemysleli, že som s vlečkou vôbec nepokročil, aj keď to na prvý pohľad tak vyzerá, hej, toto je ešte tá vetresková guma. Ale koliesko už sme opravili, to ste videli. Už som dokonca natrel diskras, ešte ho natrem druhýkrát. Z obi dvoch strán. Ako je to rozdiel, nie? No, im to natrem chlapcom, lebo u nás je taký pekný zvyk. Neviem, ako to funguje u vás, ale že keď si niečo požičáte a máte tú smolu, že sa vám to pokazí, tak to musíte vrátiť opravené. Lebo jakmile to vrátite dožubané, už vám nikto nikdy nič nepožičia. Ale keď to vrátite ešte v lepšom stave, ako ste si to požičali, tak potom vám veľmi radi požičajú, keď niečo potrebujete. Takže toto je moja taktika. Keďže som mal tú smolu, že sa mi to pokazilo, opravím. Ešte aj disk dám dole. Štift opravím, natrem, síce tá vlečka bude mať natreté a zrepasované len jedno koleso, ale bude odo mňa a viem, že mi ju na budúce opäť požičajú. Takže ak sa vám video páčilo, tak dajte like, ak chcete vidieť ďalšie a bude aj prémiové, lebo jedno meškám, som si toho vedomý, tak dajte zvonček. Čaute!